s tým by sa mohla končiť tá sekvencia s tým tancovaním. A do takého pokoja by to šlo. Buď veľmi tichá hudba, alebo by bolo úplne ticho a toto by tam bolo. To je more. To je dosekaný svah. Ale viete prečo? Lebo toto tu je navážaná zem. Tak to preto. On si točí, je to ohlím, on vyššie. Jeden z vás bude ostane pri držaní mŕtvej mačky. Hebrejom je až na konci. Nemôžeme byť, lebo je to Jakubom. Je to Timoteovi. Či za Jakubom. Mám to. Robili. Mám sme už dávno ísť na kopec a natáčať na kopci. Aleluja. Neviem, či by tá brána nemala byť čikmo, lebo ja vlastne potom urobím tak, že ja vojdem do tej brány a tu sa vlastne stratím. Tu urobíš prestrih, aby som tu už nebol. Keby som sa stratil do inej reality. To už počíme, ja keby som mal 70 rokov, že a viete, keď som začínal, tak sme boli na takom cintoríne. Nie, žiadne hlúposti. Sme v Božom duchu a v Božom duchu budeme aj konať. Alebo je taká ešte živá stena medzi nami. Tu, jak si, tu by si zastal. Aha, a o čom by si hovoril? Čiže, toto si otrhnem. Tak neviem, či chcem otrhnem. Budem to hrísť. Som od celej sene ešte od toho ducha, keď ani písko Ivovi Kivíko. Vypol, hej. Otvoreme, je to. Už na rukách? No a? Čo si povedal, že mám šoférovať teraz. Nepovedal som nič, čo ja. To robíš. Lado. Ale čak, ako čo mám teraz robiť? Čak, chod a tam chyti. Hey. Čak normálne to chyti. Ideme to odbyť na rukách. Lado. Aha, čak Matia, tak ty ma musíš opustiť. Ty budeš ďal. Ja. Počkaj. Držíš? Hej. Ako, som si nebol istý, či držíš. Držíš? Počkaj. Hej, rup. No. Vilkom. Nie je to ťažké. Nie. Len to váži tomu. Len to váži tomu.